Čaute všetci, dneska si ideme zahrať Brawl Stars. Rozmýšľal som nad tým, že dáme push 40 000 trofy. Možno ste sa už všimli, že som dal prestíž 2 na Noriho a si sa snažím dať prestíž na Rika, takže poďme to zandať. Tu aspoň na ten jeden prestíž. Veľmi neviem za pána Rika uhrať. Takže to je asi prehrávame. Pani, nebudem to zaklikovať. Pán Otrava. Kamaráde. Tak to nic. Už 40 000 trofí. Je to nejaký obrovský milník, ale aspoň za mňa to je dosť dobré. Nie to som... Dobre. Bolo to malé video. Dobre. Teraz sa tam idem zandať. Idem tam dať ten krásny gól. Bang! To som to! Come on, bro. 767 trofej, kamoško. To mi robia na schvál. Dobre. To nemohli dať ten underdog. Tak, co nie? Okej, to będzie go... Aha, nie wiem co to, dobra. GG. Dobre. Nie. Yes. Okej. Tak. Okej. No. No to. Okej. Zaczynamy dobre. Dobre. O! Extra large. Ty najecie som zatiaľ mal v tomto evente. A nic z toho. Tak, to nic. A už ich mám aspoň 100 presne. Som rád za to. Poď zahrať tyka. Keď chcete, aby som pušol tyka na 1000,
tak to bude 50 lajkov. Dajte 50 lajkov a natočím video, ako som dal tyka na Prestige. Like za tyka, odber za poka. Dohodneme sa tak. Keď chcete, aby som pušnul tyka, tak dajte like. A keď za poka, tak dajte odber. Takže tyk, like a poko odber. Dobre. Takže idem pokračovať. Takže dávajte lajky, odbery. A uvidíme, koho tu bude, koľkých tu bude viac. Najlepšie im. To musím priznať. Dobre, teraz to tam dá gól. Veľmi dobre. Výška Barca, kamo. Barcelonská faninka alebo fanda. Dobre, Výška Barc. Ja úplne fandím viac Arsenalu. Myslím Real Madrid, ale Barca tiež nie je zlá. Ale za mňa je lepšie Real Madrid. Keď tu niekto má niekto so mnou problém, no tak sa ospravedlňujem, ale ja za to nemám. Fandím radšej Barca Real Madrid. Ako Barca. Prosím, to mohlo možno ešte zachrániť. No. Poď Rosa. Rosa to nedala. No nič. Tak pokračujem. To bol asi bod, keď teraz už nehrajem. Alebo... dobre. Tak... To asi nebol bod, alebo... No, jej vypadla Wi-Fi. Ale... Toto by sme mohli dať. Keby ste chceli vidieť, napíšte do komentárov, akého brawlera by ste chceli, aby som natočil na jeho push. Dostali sme asi gól. Dobre! Samoš. Pojem slova. Okej. Idem. Bol by som rád, keby ste dali na toto video like, odber a napísali aj tým komentárom.
A určite si dali aj zvonček, keby vyšlo nejaké nové video. A keď teraz veľmi nenatáčam, lebo vlastne pravde nezačnem, takže určite si zakliknite aj ten zvonček tam. Nevadí. Okej. Myslím, keď budem mať 950. A potom, alebo môžem sa vám, keď budem mať 900. Kámo, mne chýba jedna trofej do 850. No nič. Tak to mám veľkú smolu. Idem pokračovať. Dobre, menšia otváračka. Aj tak nič. Tak, nič. Dobre, ja idem pokračovať. A uvidíme sa, keď budem mať 900. Dobre, to by som to dneska ukončil.